Ja som o tom sníval celú moju kariéru. A dnes to prišlo a naozaj taký nával emócií, ktorý som mal posledný možno 5 minút, je to neopísateľný pocit a som za ňo veľmi vďačný. Bláznostvo, ako ľudia v Trnave naozaj si to užívajú a je aspoň vidieť, že čo to pre nich znamená. My sme radi, že sme to pre nich vybojovali, lebo dnes naozaj nás podporovali celý zápas a je to úžasné a idem oslavovať. Dúfal som, že Savi bude centrovať, lebo vyzeralo to nakoniec, že tam čakal, že či to bude vlastne centrovať a ja som bol sám a naozaj mi to položil presne na hlavu a ja som sa snažil len trafiť bránu a nie, vyšlo to tak, jak to vyšlo. Je to náplast na dve neúspešné finále, ktoré som už odohral so Slovanom a dnes to bolo tretie a do tretice všetko dobre, takže ja som spokojný, šťastný a tak o to je to možno krajšie, lebo naozaj tá sezóna pre mňa nebola ľahká. Prvá polsezóna vlastne bola taká so zraneniami, druhá som bol zdravý, ale už chalani mali lepšiu formu možno jak ja a ťažko sa mi dostával do zostavy a o to je to možno pre mňa také zadosť učinenie, že som sa tam dnes dostal a veril som tomu, že naozaj ja môžem byť ten, ktorý to môže rozhodnúť a tak sa aj stalo, takže ja som spokojný. No to kariéru asi tak, že som vďačný za to, že môžem behať po tráve a naozaj nebola to nejaká extra operácia, ale taká rutína by som povedal skôr a tak je to srdce, takže som rád za to, že behám, že sa tento deň mohol stať. Nevedel som si ani predstaviť, že ako to môže vyzerať a že naozaj, že aké emócie sú to a je to úžasné a je to pláč, smiech a všetko dokopy naraz, takže pre nás to bolo také možno doma dravejšie, aj taktika sa zmenila z tých ligových zápasov, dnes to bolo o niečo iné, aj v rozostavení a myslím si, že dnes to, že sme to otočili, je zrkadlo toho nášho mužstva, že na čoho všetko je schopné a dnes to je super. Opäť sa potvrdilo to, že aj hráči, ktorí naskočia, vedia s tým zápasom niečo spraviť, takže to je tá sila toho kolektívu a naozaj dnes sme to ukázali.